priestoroch Mestskej galérie v budove Fajansy prebieha výstava pod názvom Matica v národe, národ v matici. Pri príležitosti 150. výročia založenia Matice slovenskej ju pripravila Slovenská národná knižnica v spolupráci s Maticou slovenskou v Holíči. Ako v príhovore uviedol predseda miestneho odboru Matice Pavol Mihal, výstavný projekt je realizovaný aj pri príležitosti 1150. výročia príchodu vierozvescov Cyrila a Metoda na naše územie. Je zároveň pripomienkou 5. výročia znovu oživenia Matice slovenskej v Holíči. Máme tu spoločne s touto výstavou, ktorá sa volá Matica v národe, národ v matici, i výstavu fotografií, ktoré je vlastne prierez 5 rokov Matice slovenskej v Holíči. Okrem fotografií z najvýznamnejších podujatí priblížila činnosť miestneho odboru Matice videoprezentácia prostredníctvom zostrihu reportáží našej televízie Vývar. Najbližšie budeme odhaľovať pamätnú tabulu generálovi Pulaničovi na budovu, v ktorej býval a v ktorej bohužiaľ aj skonal, oproti do budovy besedy. Ďalej máme prichystanú spolupráci s mestom, s oddelením kultúry, výstavu o Holíči. Budeme spolupracovať so starými historickými fotografiami, ktoré zoženieme zo Slovenskej národnej knižnice. Textovo i obrazovo bohatá expozícia na 20 panelov zachytáva vznik a činnosť Matice, ako aj osobnosti, ktoré písali jej históriu. Po príhovore primátora Zdenka Čambala priblížil výstavu vedecký tajomník Matice slovenskej Pavol Parenička. Matica slovenská je tu na to, aby pripomínala slovenskú štátnosť a tú štátnosť predovšetkým teda podporovala prostredníctvom kultúrnych aktivít. A druhý ten pilier, ruka v ruke s ním ide pilier kresťanský, čiže my nadväzujeme na cyrilometodický odkaz a na kresťanské duchovné hodnoty a v tomto teda národnom a kresťanskom duchu chceme vplývať na slovenský národ a predovšetkým tú jeho mladšiu časť. Vernisáž mala ešte ďalší spoločenský rozmer. Pri príležitosti tohtoročného 150. výročia založenia boli odovzdané ocenenia 5 osobnostiam mesta udelené Maticou slovenskou. Zlatou medailou svätého Cyrila a Metoda bol ocenený bývalý evanjelický farár Pavel Proksa, ktorý celý život zasvetil národu, kultúrnym a kresťanským tradíciám. Pamätný list predsedu Matice slovenskej bol udelený poslankyni Národnej rady Viere Kučerovej, primátorovi Holíča a podpredsedovi TTSK Zdenkovi Čambalovi, spoluzakladateľovi Matice slovenskej na bývalej SPTŠ v Holíči Marianovi Honzovi a vedúcej oddelenia kultúry a športu mesta Holíč Hane Galkovej. Slávnostnú atmosféru podujatia podčiarkla báseň v podaní Terezie Kovárikovej a hudobné vystúpenie žiakov a pedagógov základnej umeleckej školy. Výstavu Matica v národe, národ v matici si môžete prísť prezrieť zdarma ešte do štvrtka 21. novembra.